Koľko máte rokov, keď sa vás môžeme pýtať? 20. Ste chlapca? Áno. Čujem, a nechcel by si tu zarobiť tak ako 5. Dobrý deň. Zdravím vás, ja som Jakub. Ty má? Teší ma. Tak hovorte, čo by vás zaujímalo? Tú kameru mám preto, aby som si natáčal náš rozhovor, aby som vedel, s kým som hovoril, samozrejme. Keby som sa chcela opýtať, tak asi sa chcem opýtať vlastne, aká ste agentúra, či všetkým sa zaoberáte, či sú ako spokojní zákazníci s vami, ako aj babi, aj... To sa musíte opýtať ich, ale nič menej, my sa zaoberáme modelingom, alebo konkrétne ja, moja agentúra, foteními rôznymi, až po dajme to. No, ale ide o to, čo by ste mala záujem vy. Koľko máte rokov, keď sa vás môžeme pýtať? 20. 20. A ste stále študentka? No. A nejaké skúsenosti s modelingom? Nie. Žiadne? Nie. Tak mi povedzte, akú máte predstavu. Iba fotiť. Iba fotiť. Čo všetko by ste bola ochotná fotiť? Áno. Ako dlho, keď sa môžeme pýtať? 3 roky. 3 roky? To má. Fakt? A jemu by to nevadilo, akože keby ste takto cestovala? Eventuálne? Nie, on mi dôveruje. Hej? Že ste tak verná, ako. Ja som veľmi verná. No, prosím vás, za mňa tak napadlo, keď sa vrátim k tým fotkám, čo keby som vám ja nafotil nejaké fotky? No... Som vám zhotovil nejaké fotky. A ja myslím teraz, akože. Aj teraz? Tu? Tak to asi tu nie. Ja som nemyslel úplne tu. Aha. Ja som myslel, akože by sme našli nejaké miesto, kde by nás nikto nevidel. Bolo by to možné? Hej? Áno. Tak poďme nájsť asi nejaké miesto teda. Okay. Čo vy na to? Čujem, a nechcel by si tu zarobiť tak ako 500 eur teraz? Nie. Počkaj, jak nie? A nevieš za čo? Tak za čo? To je teraz vážne, počujem. Si mám prepočítať? Takže... Spočítaj si to, koľko tam je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Počujem, 1000 eur. No dobré. Dobre? Tak za 1000, áno. 1000 eur, áno? Už si to niekedy robila, čo?